Do Holíča sa opäť po roku vrátila olympijská atmosféra. Už po šiestý krát sa o ňu posledný majový piatok postarali žiaci a pedagógovia zo základnej školy Bernolákova. A všetko sa to dialo tak, ako sa patrí, podľa originálneho olympijského protokolu. Vtáci, áno, vy ste super. Športovcom, divákom aj hosťom sa prihovorili zástupkyňa primátora Lenka Látalová a riaditeľka základnej školy Bernolákova Renáta Kráčovič-Studeničová, ktorá olympiádu aj slávnostne otvorila. Som rada, že sme sa dnes spolu stretli, aby sme si zašportovali a zasúťažili. Predpokladám, že ako správni športovci sa budete snažiť o čo najlepšie výsledky a výkony a športovo príjmete aj prípadný neúspech, keď sa vám nebude dariť. Za víťazov totiž to budeme považovať všetkých, ktorí budú čestne bojovať a čestne súťažiť a ktorí sa tejto olympiády zúčastnili. Počasie vám vyšlo dnes excelentne, tak ja vám prajem, aby ste boli všetci športovo naladení, v tomto duchu niesli aj výhru, aj porážky, zmeriate si svoje sily a pevne verím, že všetci budete odchádzať spokojní z dnešného krásneho dňa. Nechýbali ani sľuby športovcov a rozhodcov, ktorých hlavným motívom bolo súťažiť najmä v duchu fair play. Po dôležitej hudobne ladenej rozcvičke sa na štadióne Teje Iskra mohlo naplno rozbehnúť očakávané olympijské zápolenie. Na žiakov prvého stupňa čakali disciplíny v behu na 50 metrov, 200 metrov a zmiešanej štafete, hode medicínbalom a skoku do diaľky z miesta. Súťažili aj žiaci druhého stupňa, ktorí si zmerali sily v behu na 60 metrov, 300 metrov a zmiešanej štafete, hode kriketovou loptičkou a taktiež skokom z miesta. Každý športovec, ktorý mal možnosť ukázať sa na tejto olympiáde, chcel podať ten najlepší výkon a tak boli diváci svedkami napínavých súbojov o cenné kovy. V jednotlivých kategóriách a disciplínach boli medailou a diplomom ocenení vždy traja najlepší chlapci a dievčatá. Aj keď si nemohli všetci na krk zavesiť tú vysnívanú medailu, už samotná účasť na tak veľkolepom športovom sviatku, akým školská olympiáda je, bola pre nich určite víťazstvom. Oceniť treba aj divákov a fanúšikov, ktorí neunavne pozbudzovali všetkých športovcov a vytvorili tak úžasnú atmosféru. Žiaci aj pedagógovia základnej školy Bernolákova využili teda krásny slnečný deň na posilnenie tela aj ducha a už teraz sa môžu pripraviť na ďalšie olympijské hry. Tie sa už budú niesť v znamení blížiacej sa budúcoročnej letnej olympiády v Paríži.